Tento seriál je pre teba prvou hereckou skúsenosťou? Tak ako pôsobil som a bol som hosťom nejakých iných seriáloch, ale to bolo také naozaj, že na pár sekúnd, takže dá sa povedať, že toto je taký naozaj vážny seriál v tom, že ako by som povedal, scenár a všetko, ako tá príprava, ľudia okolo, že to naozaj je komediálny seriál, ale všetko okolo je naozaj vážne, super pripravené a skvelé, takže dá sa povedať, že asi áno. Aj keď som účinkoval nejaký, ale to nebola taká postava, že by som bol potrebný viac dní ako teraz, takže je to také niečo väčšie. No a na základe čoho ťa René oslovil? Tak sme veľmi dobrí kamaráti, poznáme sa niekoľko rokov. Neviem, či to je 8 rokov alebo 10 rokov, ale 10 rokov to možno je. A tak vymyslel tam takú postavu. Som zo Žiliny, všetci ho poznali. Tak som Slotovčík a jeden z hlavných takých zbojníkov, ako myslím, z tej družiny. René hra Uhorčíka a Ďuri Rašla je Janošik, takže ja som jeden zo zbojníkov, aj s Majkom Labudom a Maťom Mihalčín. Takže je to také príjemné, je to v prírode točené exteriéry, ja mám rád Terchovú, mám rád prírodu, takže super. Vy vlastne s Maťom ste akože neherci, dvaja, speváci a aj nejakým spôsobom tak, že viacej tak držíte spolu, keď ste z tej jednej branže a mimo herectva? Nedá sa povedať, že držíme veľmi dvaja spolu, my držíme všetci spolu a naozaj je tu výborná partia a ono sa aj lepšie potom robí. Človek je taký uvoľnenejší a režisér nám dáva naozaj priestor, nekričí po nás a vtedy sa človek tak viac uvoľní a viac dá zo seba to, čo chce dať zo seba, čo je super. A stačí jeden človek, ktorý by bol nejaký rušivý, robil by zle, v úvodzovkách doslova, a už by sa netočilo dobre, ale zatiaľ to taký nie je a naozaj tá atmosféra, ten celý štáb je skvelý a mákajú ako fredky. Ako si sa ty zžil s tým herectvom? Mňa to v prvom rade baví a nesnažím sa nejak že hrať, snažím sa do toho nejak tak vžiť a počúvať tých druhých. To mi aj René hovoril, že vždy musím počúvať a o čom to je a potom aj podľa toho aj ten pocit príde, ten pocit sa tak navodí podľa tej atmosféry, podľa tých slov a nie len si opakovať v hlave svoj text a teraz idem ja rýchlo to povedz. Takže sa to snažím tak do toho vžiť, do tej atmosféry a užívať si to, lebo naozaj je to skvelá partia. Niekedy mám problém sa udržať, pretože keď vidím, ako Majo Labuda hrá, tak to sa nedá, mi trhá kutikmi. Alebo René, keď ide to svoje Uhorčíka, tak vtedy naozaj niekedy mám problém a nechcem to pokaziť, tak vtedy bojujem, ako sa dá. Bojujem, nepokaz to. A stane sa, že človek vybuchne, začne sa zajakávať a to je koniec, lebo to je ako tsunami. To sa spustí, jak domino a to nezastavíš proste.